Ahojte ľudia a dnes vás vítam pri novom videu, keďže dnešné, ale ešte moje prvé dnešné video sa nepodarilo, lebo to nenahrávalo Minecraft na celú obrazovku a nebolo vidieť tieto pruhy. Tak som zistil, keď som si to púšťal, to nahrávanie, že akože túto plochu to nahralo, ale potom keď som dal F11, tak mi to prestalo nahrávať a bola celá čierna obrazovka. Čiže nie sa to splní. Ideme do Minecraft Launcheru, čo sa to neotvára. No a ideme hrať. Počkáme, kým sa nám to načíta. Tak. Kým sa to načíta, vy môžete dať zatiaľ odber. Dali ste už odber, inak nemôžem pokračovať. Dal si odber? Jo. Teraz môžem pokračovať. Takže, single player, tento svet a ideme na to. Rysuje sa. Bum. Nejak sa to zaseklo. A kde je môj pesko? Dobre, čaute ľudia. Čaute. Dneska vás vítam pri novom videu. Ináč potom to zostriam krásne. A môžeme začať. Pustím vám ešte predtým takú skladbu z Minecraftu. Lava Chicken. Poznáte to veľmi. Počuli ste to ľudia? To bolo super, hyper super. No. A toto je ten disk. A fakt. Hyperpodians. To taká skupina to vyrobila. A Lava Chicken. Tak sa volá pestička. A vidíme sa
na budúce.